Stenka. Ahoj. Aby som sa ťa chcela niečo spýtať. No. Čo si myslíš o láske? Čo si myslím? No ja neviem. No čo, je to najúžasnejšia vec, nie? A ešte najúžasnejšie na tej veci je to, že pitne v každom veku. Čo? No. A čo si myslíš ty? Ja? No. Tak asi je to Čo? najkrajšie, čo na svete môže. No vidíš, ja hovorím to isté. Občania, obyvatelia, revolúcia má za cieľ vyvrátiť s koreňou starý svet. A to je úloha pre každého z nás. Musíme vyvrátiť s koreňou každý byt, každé schodište, každý dom, každú ulicu. Iba tak zvíťazíme, keď vyvrátime. Teda s koreňou. Chce ešte niekto niečo povedať? Prosím, občianka. Ja by som sa chcela len opýtať, či trieskanie dvermi patrí k revolúcii. Trieskanie dvermi. Tak, myslím, nemalo by, iba ak by to bolo v záujme vyvrátiť s koreňou. O čo vám ide, občianka? Ja neviem. Ale stále tu niekto trieska dvermi. Vodne v noci. Už sa to nedá vydržať. Keby tu zasadal revolučný výbor, prosím, ja viem, čo je moja povinnosť, ale takto. Predtým tu nikto dvermi netrieskal. Kedy predtým? Len to povedz, občianka. Časopánstvo buržoázie. Chcete povedať, že buržoázia dvermi netrieskala? Nie. Buržoázia vykoristovala pracujúcich a basta. Priznaj sa, občianka, že ti za tými časmi smutno. Mal by si na ňu posvietiť, občan, domový predseda. A na čo posvietiť? Prečo posvietiť? Posvietiť si treba na tých, čo trieskajú dvermi. A ako môžete niečo také povedať, občan? Bračikovci moji, nemám ja rád ženské, čo nosia klobúky. Ak je ženská v klobúku, ak má sieťkavé štrimfličky alebo zlatý zub, ja takú aristokratku ani za ženskú nepovažujem. Iba za obyčajnú nulu. Občianka, v ktorom byte bývate? Na číslo 7. Prečo? Nič. Len si bývajte.
Zdravstvujte. Dobrý deň. Prichádzam k vám úradne. Aký je u vás stav poruchovosti vodovodu a záchodu? Fungujú vám? Fungujú. To je všetko? Áno. Prepáčte. Umývam sa. Zabudol som. Musím vám premerať izbu. Na štvorcové metre. A nepočká to? Nie. Zajtra posielam správu. Na ústredie. Tak, merajte. Podržte mi to, občianka. Buďte taká dobrá. Započítavate aj miesto, kde stojí kredenc? Samozrejme, prečo? No, to nie je obytná plocha. To by sa malo odpočítať. Myslíte? Ale ja nemám taký predpis. A na čo predpis vedie, to jasné. Už odmerajme. Na odpočítanie. Treba ešte niečo odpočítať? Mali by sme aj klavír. Môžeme. Ako si sa mi ukrutne zapáčila. Začal som k nej častejšie chodiť. Na číslo 7. Telefón je celkom šikovná vecička. V dnešných časoch plných zhonu je človek bez telefónu ako bez rúk. Vy máte telefón? Nie. Hoci na druhej strane z hľadiska úrovne. Dnes to nie je tak ako pred revolúciou. Si musí každý uvedomiť. A volať aj tak nemám veľmi kam. To je tiež svätá pravda. Vy ste sám? Áno. Smutné žiť takto. Ako? Bez lásky. Pokiaľ ide o lásku, tak ja tomuto citu nedôverujem. Pravdu povediac, pochybujem o ňom. Pochybujete? Za 5 rokov revolúcie som si, dá sa povedať, v praxi uveril jedno. Ak je strava, povedzme, primeraná, slabá strava, neestuje nejaká láska. Aj keby ste sa poznali s dámou vo všetkých estetických ohľadoch. Ale len čo sa strava zlepší, hneď sa vám žiada poézie, zvukov, útrapy lásky.
To hovoríte preto, lebo ste to nezažili. A vy? Čo ja, čo? Vy ste to zažili? To je môj muž. Vy ste vydatá? Bola som. Ale môj muž zradil revolúciu. Aj mňa. Ušiel do Paríža s nejakou tanečnicou. Vôbec nič mi nepovedal. Vy ho stále milujete? Ale prosím vás. Kedysi za čias pánstva buržoázie som ho veľmi milovala. Prosím. Merci. Chodila som na gymnáziu. Rodičia ma nútili a mňa to ťahalo k revolučným masám, ale nevedela som sa vzopriť. Bola som taká neuvedomelá. No a na naše gymnaziálne plesy vlastne to neboli plesy. Boli to len také skromné večierky s hudbou a tancom. Chodívali tam kadeti. On nádherne tancoval valčík. Viete si to predstaviť, no? Mladé dievča, ktoré nič netuší o revolučnom pohybe más. No, teda vlastne aj niečo tuší, ale nevie. Nevie vzhľadom na svoj buržoázny pôvod zaujať principiálne stanovisko. A tak som sa vydala. Nenávidím ho. Nenávidím ho tak, ako pracujúci nenávidia svojich vykorisťovateľov. A ešte väčšmi. No a tak to šlo ďalej. Až sme sa začali prechádzať po uliciach. Vyjdeme si do parku a ona mi káže vziať ju per pazuch. Vezmem ju per pazuch a teperím sa ako slon. Čo vám mám vravieť? Neviem to a pred ľuďmi sa hanbím. Pokiaľ ide o lásku, dnes jestvuje nejaká láska. Jestvuje len obyčajné pohlavné rozptýlenie. Cit lásky. To je metafyzika. Čo ma vy ustavične len po uliciach vláčite? Už mi je z toho na nič. Taký gavalier, a k tomu káder, by ma mohol pozvať aj do divadla. Môžem. Akurát na druhý deň poslala závodná organizácia lístky do opery. Jeden lístok som dostal ja. Druhý mi oferoval Vaska Zámočník. A tak sme sa vybrali. Sadli sme si do divadla. Ona na môj lístok a ja na Vaskov. Sedím na samom vrchu a vidím figu. Chvíľu som sa otravoval, potom som zišiel dolu, vidím Prestravka.
Chcel by som vedieť, či tu nám funguje vodovod. Ja neviem. Ak máte chuť na jeden zákusok, neokúňajte sa. Ja zaplatím. Merci. Prosím. Merci. Merci. Nemali by sme už ísť? Možno Cengali. Merci. Nebude vám to priveľa nalačno. Čo ak sa povraciate? Ja som zvyknutá. Polož nazad. Polož nazad ja tvojho otca. Koľko platím za 3 zjedené zákusky? Za 4 zjedené zákusky platíte rubel 10. Aké 4? Veď štvrtý leží na mise. Nie, aj keď leží na mise, ale je nadhryznutý a prstom pritisnutý. Aký nadhryznutý? To sú vaše smiešné fantázie. Dovolíte? Podľa mňa nadhryznutý nie je. No vidíte. Ja najlepšie viem, aký je a aký má byť. Zaplatíte za 4 zákusky. Koľko ste vravili? Rubel 10. Tu máte. Dojedzte, občianka. Je zaplatené. Ja dojem. A dojedol všivák. Dosť veľké chrapústvo z vašej strany. Kto nemá peniaze, nech nebudí dámu medzi ľudí. Peniaze ešte nie sú všetko, súdružka. Prepáčte za výraz. A tak sme sa rozišli. Nemám rád aristokratky. Pardon, Zdenka, môžem si prisadnúť? Poď. Neviem, či sa na mňa ešte pamätáš. Idem k tebe. Môžem? Poď. Môžeš. Ja mám za úlohu sa ťa opýtať takú... No nechcem povedať, že hlúposť, ale čo si myslíš o kolegialite? Hlavne teda tak v našom fachu. Ja neviem, ale ja si myslím, že samozrejme predovšetkým v tom divadle a v tom, čo robíme, je Kolegialita. veľmi dôležitá. Dôležitá vec, však. Lebo sa musíme samozrejme tolerovať však a uznávať sa musíme. Aj uznávať Vieš? navzájom. Áno, tak. No. No, A o úspechu si čo myslíš? čo si myslím? Ty si úspešný? Čo myslíš? A čo myslíš ty? Ja myslím, že ty si veľmi úspešný. Takže s tou kolegialitou si to myslela vážne. Tak máš to u mňa. Nemôže byť každý pánom,
ani každý pán mať verných sluhov. Pravda, nájdu sa úslužní blázni, hlúpi horlivci, priam zbožňujúci svoju otročinu, čo slúžia celý život ako somár len za krm. A keď zostarnú, tak letia. Takých len zmlátiť. Pán Roland. Prosím. Pán riaditeľ už prišiel. Ďakujem. Prepáčte, pán Roland. To bol Shakespeare. Otelo. Monológia z prvého dejstva. Shakespearea sme nehrali. Už ani nepamätám. Pre koho by sme ho hrali? Riaditeľ je vo svojej kancelárii? Áno. O čo vám ide, pán kolega? Pán riaditeľ, je mi to trápne, že vás v tejto veci obťažujem už druhý raz. Áno, nespomínam si. To ma mrzí. No, ale pokračujte. Veľmi rád si to vypočujem ešte raz. Môžem si sadnúť? Prosím. Počúvam. Pán riaditeľ, už 10 rokov som vo vašom divadle a vlastne celý čas iba čakám na príležitosť. Takže som vás chcel poprosiť. Už si spomínam. Milý Roland, za tých 10 rokov ste, dúfam, mali dosť času pochopiť, že ste sa dostali do hlavného mesta. To je niečo celkom iné ako vidiecká kočovná spoločnosť. V našom divadle má každý svoje miesto. Prepáčte, ale 10 rokov byť stále druhým sluhom, tretím sprisahancom, alebo vôbec nebyť uvedený v programe, to je pre herca s ambíciami. A vy musíte zabudnúť na to, čo ste hrávali, Roland. U nás nemôžete byť ani prvým milovníkom, ani intrigánom, na to máme iných. Môžem sa niečo opýtať? Prosím. Mali by ste námietky, keby som od vás odišiel a uchádzal sa o angažmá v nejakej vidieckej spoločnosti? Nemal by som nejaké námietky. Ale ak stojíte o moju radu, nerobte to. Pozrite sa, Roland, tých 10 rokov je predsa len dlhá doba. Kto si vás na vidieku pamätá? Ak mám byť úprimný, každý agent vám povie, že už je neskoro. O tom ste mali rozmýšľať pred takými 5 rokmi. Vtedy ešte bola možnosť. Ale práve vtedy si mysleli... Pozrite sa, pán kolega, ja vás tu nemienim držať na silu. Na vaše miesto si veľmi hravo nájdem náhradu, dokonca si môžem vyberať, ale slušnosť mi káže. Rozumiem. Pán riaditeľ, žiadam vás, aby ste predo mnou oznámili personálu, že návštevy mojej šatne sú výlučne moje súkromné návštevy a nikto, rozumiete, nikto nemá právo obťažovať ich. Čo sa stalo, Šuchman? Dovolili si požiadať mojich priateľov, ktorí na mňa čakali v mojej šatni, kým som sa zdržala na korepetícii, aby opustili budovu. Slečna Blandíniová, vrátnik má odo mňa veľmi prísne príkazy. Tak vidíte, slečna. Vy buďte ticho. Pán riaditeľ, keď som podpisovala zmluvu do vášho divadla a vy si iste veľmi dobre pamätáte, ako ste ma prosili, aby som u vás hrala aspoň jednu sezónu, tak som predpokladala, že... Prepáčte, slečna, prosím, prepáčte. Šuchman, mali by ste vedieť, že slečna Blandíniová má v našom divadle mimoriadne postavenie a v tomto zmysle sa budete odteraz správať aj k jej návštevám. Ale pán riaditeľ... Skončil som, môžete ísť, Šuchman. Ďakujem vám, pán riaditeľ. Ach, prepáčte, pán kolega, ak som vás prerušila. Nie, ja som vlastne už na odchode. Apropos, pán riaditeľ, ako
Ako je to možné, že taký slušný človek, ako je pán... Roland. Nedostane v tomto divadle poriadnu rolu? Práve sme o tom s pánom Rolandom hovorili. A? Nie je to také ľahké. Prečo? Pán Roland je naozaj veľmi slušný človek. Prečo majú dostávať roli len kadiakí intrigáni a nevychovanci? Za to, že sú talentovaní? Porozmýšľam o tom, slečna. Buďte taký laskavý. A čím skôr? A príďte mi povedať, ako to skončilo. Chcel som sa vám poďakovať, slečna. To nestojí za reč. Ďakujem. Na nášho riaditeľa musíte ísť tvrdo. Inak z neho nič nevytlčiete. Máme tvrdý život. Vlastne vám to nemusím hovoriť. Aj by som si zvykol, ale neznášam, keď ma považujú za nulu. Žartovanie kolegov sa ešte dá vydržať, ale keď o vás napíšu v novinách ako o najbezvýznamnejšom šmírákovi... Prečo čítate tie hlúpe táraniny? Vlastne neviem. Vykašlite sa na nich. Prečítajú si to iní. Vykašlite sa na všetkých. Keby sa to dalo. Voľno? Ponížený služobník, slečna. Prišiel pán Bitte. Povedal som mu, že máte návštevu. A kde je? Čaká. Neviem, môže vstúpiť? Nemusíte to zasa preháňať, Čuchman. Ďakujem. Ale vidíte, že sa to dá. Aj ja pôjdem. Ešte raz vám ďakujem, slečna. Kto to bol? Kolega. Ako to, že ho nepoznám? Asi nedávaš pozor na predstavenie. Á, to je ten, čo ti v druhom detstve prinesie šperky. Stojí tam počas tvojho monológu a potom odíde. Áno. Prečo si takých ľudí púšťaš do šatne? Priniesol mi kvety. Áno. To ste už tak ďaleko? Polož tie kvety nazad. Prosím? Hovorím ti, polož tie kvety nazad. Nedovolím, aby sa okolo teba motali kadejakí šmiráci. Nehnevaj sa, ale ku svojim kolegom sa budem správať tak, ako ja chcem. Aj keby si bol môjim manželom, musel by si na to zvyknúť. Keby som bol tvojim manželom, nebola by si pri divadle. To je práve ten problém. Takže sa ľahko dohodneme. Ty nebudeš žiarliť, ak sa ja postaram Rolandovi o rolu. A ja zasa nebudem naliehať, aby si sa so mnou oženil. Dohodnuté? Prečo sa všetci tak bijete, aby ste dostali rolu? V divadle každý čaká na svoj deň slávy. Aha. A to je také ťažké? No, niektorí sa nedočkajú vôbec. Áno, ako ten šmírák s kyticou. Neposmievaj sa mu. Odkedy ti na ňom tak záleží? Od dnes. Nie. Od včera. Je to moja vec. Konečne. Prepáč, že nemohol som sa dostať z návštevy. Keď som nezmeškal. Nie. Všetko som mu zariadil. Takže sa to celé spustí? Pozval som si ešte do Brdala, aby som mu dal posledné inštrukcie.
Sem si pozval do Brdala. A prečo nie? Vyzerá veľmi slušne, okrem toho každý vie, že nepatrí k nám. A čo je s Vavrinovými vencami? Už ich dopravili do divadla. Takže je všetko v poriadku. Ale okrem nás nikto o tom nevie však. Nikto. Povieme to ešte Fredovi, ide s nami do lože. Fred je občas taký čudný a uvidíš, napokon bude proti tomu. Vary, si ešte smieme dovoliť nejaký žart. Okrem toho zodpovednosť zanesieme predsa sami, nie? Ty sám. Aj tak by niekto z vás neprišiel na taký originálny nápad. Ako si za tým vidím Blandiniovú. Stavím sa, že... Zdravím, páni. Ozaj, ďakujem ti za listok do lože. Dovolím si iba otázku. Prečo ideme ešte raz na tú nemožnú hru? Hneď ti to poviem. Čo je, Franc? Je tu pán Dobrdal. Pošlite ho sem. A prineste mi kávu. Prosím. Dobrdal? Čo to znamená? Kto je Dobrdal? Dobrý večer, pán Dobrdal. Nechcete si niečo objednať? Netreba. Tak si potom sadnete. Ak dovolíte. Pán Dobrdal, pozval som vás sem, aby sme ešte raz naposledy... Ale nechcete si predsa len niečo objednať? Prineste mi, prosím, bielu kávu. Prosím. Teda koľko ľudí tam máte? 40 a dobre rozdelených. Dobre. Teda počúvate, pán Dobrdal. Ešte raz si to zrekapitulujeme. V prvom dejstve nič. Bolo by mi dokonca o mnoho milšie, keby potlesk bol vážnejší než zvyčajne. Áno. Príde druhé dejstvo a o ňom sa musíme porozprávať. Najprv je dialog Blandiniovej a Fechta. Ale to ja predsa veľmi dobre viem, pán von Witte. Len dobre počúvajte, pán Dobrdal. Po dialogu zostáva na scéne len Blandiniová s Komornou a je strašne smutná. Potom sa hodí na pohovku. V tej chvíli vstúpi pán Roland. A vtedy sa to začne. Roland. V tom je ten vtip. Vo chvíli, keď vstúpi pán Roland, búrlivý potlesk. Áno. Do potlesku sa už zamieša volanie na slávu a pri neutíchajúcom potlesku mu podajú z orchestra vence. Teraz musí Roland povedať: krásna dáma, tento šperk vám posiela môj pán. Na to Blandiniová povie monológ a Roland stojí pri dverách. Potom Blandiniová pristúpi k Rolandovi a vracia mu šperk. Kedy Blandiniová niekomu vrátila šperk? Roland vezme šperk a povie: čo odkážete môjmu pánovi, alebo čo si také podobné. Na to Blandiniová nič. Potom sa Roland ukloní a odchádza. A vtedy obrovský potlesk. Jasot. Správne. Jednoducho nepripustíte, aby vaši ľudia prestali, kým Roland znovu nevyjde a neukloní sa. Dúfam, že ste ma pochopili, pán Dobrdal. Spoľahnite sa, pán von Witte. To by na teraz stačilo. Čo to všetko má znamenať? Tak poprvé vôbec nie je jasné, prečo by to malo niečo znamenať. A po druhé, keby ste mali schopnosť preniknúť až k jadru veci, nevypýtavali by ste sa. Nie je to len dobrý žart. Robíme oveľa viac. Urobíme radosť chudákovi, na ktorého si nik ani len nespomenie. Správne. A teda môj žart má hlbší zmysel. A keď sa dnes večer ľudia v divadle k nemu pridajú, vzdajú možno v osobe pána Rolanda hold všetkým tým drobným ľuďom, na ktorých sa zvyčajne zabúda. Pred 5 minútami si ani netušil, aký si šľachetný. Imri mal pravdu. Tebe totiž vôbec nič nehodno povedať. Vždy pokazíš náladu. Nejakému primitívovi zíde na žart a bude prirodzene sprostý. Tebe zíde na žart a obráti sa na dobrý skutok. Takže nepôjdeš s nami. Prečo? Okrem toho
si ma potom pozval na večeru. S tebou, s Imrichom a s Blandiniovou. Ešte nikdy som nebola taká nesvoja. Naozaj si ho nevidela? Pravda. Jemu nie je naponáhlo. Dolieha mi to na srdce ako taký zločin. Chcem ísť von. Medzi ľudí. Vidieť nebo a jazdiť, kým sa mi neuľaví na srdci. Slečna Blandiniová je dnes úžasná. A vidíte, a po prvom dejstve skoro nezatlieskali. Čo to máme dnes za publikum? Váš výstup, pán Roland. Nevyveru, nevzúčali chrobáky v hlave. Netráb ma. Dám ti diamant za každú hodinu, čo ich nebudem mať na krku. Sú to zlí, úbohí ľudia. Nechcem ich ani vidieť. Milady, jeho kniežacia výsosť sa porúča do vašej priazne. Hovorte. Čo? Máš všetko v krku. Milady, jeho kniežacia výsosť sa porúča do vašej priazne. Je pre vás. Hovorte. Milady, jeho kniežacia výsosť sa porúča do vašej priazne a posiela vám tento šperk. Čože? Potom všetkom sa mi ešte opovažuje poslať dar? Nič si z toho nerobte. Mám na hlave nosiť kliatbu ľudu? Lepšie nosiť vo vlasoch falošné zlosti. Rozumiete tomu? Pán riaditeľ, prečo tlieskajú Rolandovi? Neviem. Dnešné publikum sa mi od začiatku nepozdáva. Nechcem ani vidieť tie drahé kamene. Pália ma v srdci ako pekelné plamene. Čo odkážete môjmu pánovi? Nič. Majstrovský výkon. Vy sa všetci zbláznili. Roland, počúvate, vy viete, čo to znamená? A čo teraz urobíme? Nedá sa nič robiť, musíte sa ísť ukloniť. Nie, to len si ho nechajte, veľmi dobre to pôsobí. Poďte. Podľa mňa ide o stávku. To je možné. Vidíte, každý sa raz dožije svojho dňa slávy. Musíte ísť ešte raz. Ešte raz, žiadajú si vás.
Blandiniova nepríde. Vylúčené. Včera sme sa dohovorili a okrem toho dnes popoludne som jej písal. Vieš, čo si myslím? Čo? Mali by sme Rolandovi... Nezačínaj, žart sa skončil. Ľudia sa zabavili, bolo to čosi nové a teraz je koniec. Dobre, ale myslím si, že by sme mali Rolandovi čosi poslať. Peniaze? Áno, peniaze vlastne by sa to patrilo, nemyslíš? To môžeme urobiť. Idem za ňou. Do divadla? Nie k nej. V divadle už nemôže byť, to je vylúčené. Že by zabudla? Vrátiš sa určite. Áno, určite. S ňou. Dovidenia. Albína! Albína! Ty si sa ešte odvážil prísť sem. To je dobré. A kto platí tento dom? 2 hodiny na teba čakám. Kde trčíš? Môžeš čakať do nekonečna. Medzi nami je koniec. Prečo? Ešte sa spýtuješ. Po prvé, mne Kričko čiže o tom nemusí vedieť. A po druhé, kam ideš? Ideme. Albína, kam ideš? Čo ťa do toho? Bola si s Rolandom? Nie, ale hľadám ho. Čo? Áno, hľadám ho. Si jeho milenka? Nie, ale spoľahni sa, že ešte dnes neobudem. Idem s tebou. V mojom kočiari sa môžem odviezť aj ja. Vôbec ničomu nerozumieš. Čakala som na neho po predstavení, ale už tam nebol. Potom som šla k nemu do bytu. Ani tam nebol. Potom som šla do hostinca, kam chodieva. Všade som mu nechala odkaz, aby ho hneď poslali za mnou. Teraz idem do divadla. Pretože nebudem mať pokoj, kým ho nenájdem. Ideme! Videli ste odchádzať pána Rolanda? Slečná, teraz už zaručenie nie je nikoho však. Zamkol som pred 2 hodinami. Pýtala som sa, či ste ho naozaj videli odchádzať. Už videl. Skutočne si nespomínam. Toľko ľudí prejde cez vrátnicu. Páni zamykajú, keď odchádzajú. A to vôbec nie je šatňa pána Rolanda. Tu je to. Otvorte. Nemám kľúč. Tak skúste týmto. Možno sa hodí. Albína. Nestačilo, čo som ti povedala. Albína, prosím ťa, daj si to vysvetliť. Nič mi nemusíš vysvetľovať. Nie je tam? Pane, zostanete tu so slečnou. Musím ísť na políciu. Čo sa stalo? Pán Roland sa obesil. Ježiši Kriste. Albína. Áno, pán Šuchman, choďte na políciu. A vezmite za sebou aj tohto pána. Ja zostanem tu, pri ňom. A tomuto pánovi povedzte, že ak sa sem opováži ešte raz vrátiť, tak mu naplujem do tváre. Zdenka, čo si ty myslíš o nevere? Že dopredu ťa upozorňujem, a povedal sa ma opýtať, čo si o nej myslím ja. Ja neviem. Ja neviem. No čo si myslíš? Ja myslím, že najlepšie bude zahrať si o tej nevere, ako o nej hovorí. Čo povieš?
No s tebou vždy. Tak poď. V Neapoli, veľmi starobilom meste, žil kedysi mladý muž urodzeného rodu, známy svojim bohatstvom. A čo aj mal, krásnu, mladú a pôvabnú ženu, zaľúbil sa do istej panej, ktorá podľa všeobecnej mienky prevyšovala krásou všetky ženy, čo v Neapoli žili. Tá pani sa volala Katella a bola ženou mladého, taktiež urodzeného muža menom Filipello Singinolfo. A krásna pani, ako nadmieru počestná žena, ho nadovšetko ľúbila a milovala. Už tento Ricciardo Minutolo sa zaľúbil do panej Catelly a podstúpil všetko, čím si možno získať priazeň a lásku ženy. Ale keďže nemohol uspokojiť svoju túžbu, takmer si zúfal. Nemohol sa zbaviť tejto lásky a tak nevedel ani umrieť, ani ho netešilo žiť. Pane, takej lásky sa radšej vzdajte. Nadarmo sa namáhať. Prečo nadarmo? Pani Katela nikoho iného nelúbi, iba svojho muža. Je to tak? Nie, to nemôže byť tak. Ale je to tak. Dokonca na ňo veľmi žiarli. Myslí si, že jeho môže uniesť i vták, čo preletí ponad neho. Takže ja ho vypustím. Koho? Toho vtáka. Zdá sa, pane, že ste si nadobudli nové trápenie. Už to vieš aj ty. Ja sa tu dozviem všetko. Len prosím vás, dajte si pozor. Treba si zachovať chladnú hlavu. Neboj sa, Speranza.
Nebuďte smutný, pán Richardo. Nie som smutný, pani moja. Len rozmýšľam, či si zaslúžim svoj údel. Ste zalúbení do mojej priateľky Fiamety? Asi si nezaslúžim jej lásku. Tak ako si vašu lásku nezaslúži... Kto? To vám nemôžem povedať. Bolo by to pre vás kruté. Nemôžete, alebo nechcete mi to povedať? Verte mi. Nemôžem. Ako chcete. Že ako je to s tou hlavou, pán Richardo? Stojí pevne na svojom mieste. Speranza. Kto si nezaslúži moju lásku? Naozaj to chcete tak veľmi vedieť? Musím to vedieť. Prosím vás. Pre vašu lásku k Fiamete povedzte mi to. Nespomínajte predo mnou Fiametu. Pretože len kvôli nej vám nemôžem odmietnúť nič na svete. Tak kto si nezaslúži moju lásku? Rád vám to poviem. Len ak mi slúbite, že to neprezradíte ani jemu, ani nikomu inému, kým sa na vlastné oči nepresvedčíte, že je to pravda. Sľubujem. Nechcem vás zarmútiť, pani moja. Ale je to váš muž. Môj muž. Ako to viete? Chcete dôkazy? Samozrejme. Speranza? Áno. Povedz pani Katele, čo odkázal pán Filipe Losinginolfo. Muž tu prítomnej vznešenej pani Kately. Moje manželka. Neviem, či to môžem povedať, pane. Len hovor. Moja žena mi už aj tak všetko povedala. No tak? Nebolo to prvýkrát, čo ma poslal pán Filipelo, váš muž, za pani Giovanettou. Nie prvýkrát? Aby ste to trpeli. Len preto, aby ste vedeli, akú odmenu máte za to, že ste mu zachovávali vernosť. Pokračuj, Speranza. Dnes som bola po obede znovu za pani Giovanettou. Pán Filipelo, váš muž, jej odkázal, že to už ďalej nevydrží a že pre všetko na svete ju prosí, aby prišla zajtra o 3:00 ku mne do kúpeľa, že tu bude na ňu čakať. Čo ste to povedali? Ja neviem, prečo to váš muž robí. Možno, že si myslí, že vás ľúbim. Alebo že ste vy mňa niekedy milovali. Preto mi chce vyparatiť niečo, čo mu ja už oplatiť nemôžem. Chcem vedieť, čo mu na to odkázala vaša manželka. Odkázala mu, že príde. Príde. Že príde? Áno. A vy to dovolíte? Ako inak sa presvedčíte, že hovorím pravdu? Iba ak by ste sem miesto nej prišli vy. Pochopiteľne, že som svoju ženu nepošla. Povedala si,
Zajtra od 3:00? Áno, pani Katela. Je tu? Nič netuší? Nie. Čaká pani Giovanetu. Ja mu dám Giovanetu. Neprenáhľite sa, moja pani. Pomsta je najsladšia, keď sa vychutnáva pomaly. Váš pani nič netuší, takže sa nemusí hneď dozvedieť, že nie ste pani Giovaneta. No prečo by sa to nemalo dozvedieť? No, ako by som vám to len mohla vysvetliť? Môžete ovocie svojej pomsty vychutnávať tak dlho, ako len vy chcete. Komórka je tma ako v rohu. Rozumiete? Tma ako v rohu? Ako v rohu. Váš pán si to želal, takže všetko záleží len na vás. Aha. No. Tma ako v rohu. Ako v rohu. Rozumiem. Si veľmi múdra speranca. Dám si na tom ovocí pomsty záležať. Komórka bola veľmi tmavá a to bolo obom vhod. Oči ani po dlhšom čase vonkoncom nič nevideli. A tak sa oni bez slova, aby ich nebolo poznať po hlase, dlho zabávali a vzájomne potešovali. Aký je len biedný osud žien. A ako zle sa zaobchádza s láskou. 8 rokov ťa milujem. A ty si taký zlý človek, že sa ničíš láskou k cudzej žene. S kým si myslíš, že si tu navyčínal? Ja nie som Richardova žena. Ja som tvoja Katela, zradca. Ale dnes si počínal statočne. Náramne statočne. A doma predstiera, že si unavený a vyčerpaný. Prečo neodpovedáš, nešťastník? Onemel si, keď si ma počul? Ja neviem. Neviem, prečo nepošlem po Richarda, ktorý ma naozaj miloval. Pane moja jediná, nehnevajte sa. To, čo som nedokázal dosiahnuť z čírej lásky, naučil ma Amor vykonať klamstvo. Pán Richard, ako ste sa sem... Pani moja, to, čo sa stalo, sa už neodstane. Keby ste kričali, vaša česť a dobrá povesť by odplávali dolu vodou. Áno. A potom, ak sa to dozvie váš muž, mohlo by to zájsť tak ďaleko, že by sme zabili on mňa, alebo ja jeho. Z toho by ste veru, že nemali radosť ani spokoj. Pán Richard, ja neviem.
neviem, ako mohol Boh dopustiť, že som sa dožila takej hanby. Richardo uspokojoval pani Katelu sladkými slovami. Toľko hovoril. Nedrž ma. Toľko prosil. Dosiahol si, čo si chcel, tak ma pust. Že sa napokon zmieril. Richardo. A pretože obaja ešte po sebe zatúžili, pobudli v komórke vo veľkej radosti. Od toho dňa ho nežne ľúbila. Počínali si veľmi obozretne a veľa ráz svoju lásku užili. Daj Boh, aby sme ju užili aj my.